Sabinka, venujeme do Sabinka. Kde Sabinka? Sabinka? Facebooku potrebuje takým stretnutím. Takže čo závod? No a moja téma Záhorie. Keby sa vidím, že ideme do Košíc na celoslovenské, tak si tam Záhorie určite nevyberiem, lebo to je ako zbytečná strata. Áno, presne tak. Takže na zdraví. A neviem, či mám došla Takže volal sa Marek, pred chvíľou vás videl ešte raz a baví ma dizajn a fotenie. Točíš. Čo? Takže volám sa Boris, som zo Šamorína, ale rodom som Slovák a moja točka bola pokračovaním Jarovej a povedzme, že tam boli ešte aj počítače meranie spotreba. Na zdravie! To není problém, lebo máme ešte jednu. Kde je to moja tekila? Kde je to moja tekila? Tá moja tekila kde? Tu je Boris. Som hovoril, že ja som Denis. A samozrejme Bratislava, Dedinska Nová Ves. Denver, forever. A tuto s kolegom Marekom sme robili prístroj, ktorý robí 1,5 metrové blesky. Jo. Jaro, Viktor. Jaro, Tak, ja som Viktor. počkaj, nemáš. A to je lášku v ruke, ja mám. Bratislava a dneska zabezpečujem odbornú produkciu. Tak. Ďakujeme. Počkaj, ešte nech sa nepredstavuj. Áno, prechodové video. Akcia, reakcia. Môžeme ísť, Marek. Meno, duši Marek, mesto, závod, viera, mesto a odbor 11, to je energetika, elektronika, elektrotechnika, transformácie, lesky a cieľom našej práce bolo Pozabíjať porod. Pozabíjať všetkých naokolo. Lúkať peniaze. Chalani, keď už sme o Meliškovi, že vraj je to oný hríz, že umrel. Normálne, že žije Meliško. Meliško žije. Meliško žije. Ticho. Poď ďalej. Erik ide. Dobrý večír, vážení hospolo, volám sa Erik a môžete mi hovoriť aj Šimon. Odkiaľ to som Erik Šimon. Ja poznám jedného, čo sa volá Tomáš Ivan ináč. Poznám jedného, čo sa volá Tomáš Tomáš. To hovorí Erik Šimon alebo Šimon Erik. No ticho, ideme. Som z Locenca, to také maličké mestečko pri Bratislave. To je kurva dobrý akvapark. No, ani som nepovedal. Ne, sú ešte to dobre, to je jadro, to je akvapark. Ale akvapark je nevedľa vina, ale to je takový to. Hej. Hospodárstvo, lesné hospodárstvo a vodné hospodárstvo. Mali sme na piču, porodu. Chémia, tak. Samozrejme, tá chémia konkrétne, biochémia, biotechnológia. Chalani.